Ahojte, rada vás vítam pri novom videu a dnes sa budeme venovať téme, čo robiť so starým madracom. Vyhodiť ho alebo ho efektívne využiť? Chcete sa kúpovať nový madrac a neviete, čo urobiť so starým? Rozhodne nemusí skončiť na zbernom dvore. Starý madrac môže pokojne ešte niekoľko rokov slúžiť ako čalúnenie na terase alebo ako pelech pre domácich miláčikov. Madrac by sa mal meniť každých 7 až 10 rokov. Nemusí byť nejak preležaný ani poškodený. Hlavným aspektom sú hygienické dôvody. Ako na čistenie matraca? Matrac by sme mali nahrubo očistiť vždy, keď vymieňame posteľnú bielizeň. Termínom nahrubo myslíme povysávať zo všetkých strán a nechať poriadne vyvetrať. V rámci generálneho upratovania, ktoré sa vykonáva napríklad na jar, by ste mali matrac povysávať od prachu a zbaviť viditeľných nečistôt. Osviežiť jedlo sódou v kombinácii s niekoľkými kvapkami obľúbeného esenciálneho oleja a jedlú sódu z madraca vysať domov pre vašich miláčikov. Chcú sa s vami vaši chlpáči váľať v posteli? Ako sme sa už v predchádzajúcom videu bavili, aj oni vám do matraca na svoje srsti nosia okrem nečistôt aj najrôznejšie roztoče. Vyrobte im zo starého madraca pelech. Najlepšie zvoliť penový madrac, z ktorého ľahko vyrežete požadovaný tvar. Na pelech ušite potiaľ so zapínaním, ktorý budete môcť jednoducho vyprať v práčke. Vyrobte si dizajnové čelo postele. Žiadna moderná posteľ sa nezaobíde bez pohodlného čela. Máte teda doma posteľ bez čela? Jednoducho si ho vyrobte z matraca, ktorý chcete vyhodiť. Matrac najskôr dobre vyčistíte a následne ho potiahnete príjemnou látkou s dizajnovým vzorom. Vzhľadom k vzrastúcej obľúbe industriálneho, škandinávskeho alebo boho štýlu sa na terasách začína čím ďalej tým viac objavovať paletový nábytok. Aby ste nemuseli utrácať za drahé čalúnenie, môžete na paletový gauč položiť vyradený matrac. Stačí naň ušiť alebo kúpiť nový poťah vo farbe, ktorá bude ladiť s vašim exteriérom. Si netrúfajte madrac využiť zo žiadnych z uvedených spôsobov, skúste ho predať či darovať. O madrac môžu prejaviť záujem útulky pre zvieratá či charita. Verím, že na základe našich tipov sa vám podarí zrecyklovať váš starý madrac a rada vás uvidím pri ďalšom videu.